Čaute ľudia, to je Nubis SVK, dneska si ideme ukázať, ako si stiahnuť a nainstalovať originálny miner Skype, ktorý už vysiel na CurseForce. Počkajte, načíta sa monitor, ako musíte vidieť, ako mám dobre, tam webku si na túto stranu. Točím to čes notebook na jednom monitore, ako musíte vidieť miner Skype log official by gamer. Ako musíte vidieť, sú to jeho skutočné Miner Plus i Miner Skyblock. Bol by som rád, keby tu pridal aj originálny čarobný Minecraft a Futurecraft. To by bolo po piči, ale to už nemusí, to asi nemusí už pridať, to je jedno. No a ideme si nainstalovať. Budeme potrebovať si nainstalovať CurseForge. Ako musíte vidieť, som u účesinách. Tam sa vám to neseká. A čo myslíte o kvalitu? No, dobre, skúsim spomenúť, dáme cat CurseForge. A dáme table standard. Ja nech stávam čas overfloor, lebo ja to nemám rád, mne to vadí. I keď je to super batch, myslím si tam musíte si nainstalovať väčší. Pokiaľ si dobre pamätám, to som si niekedy instaloval z TeamSpeak. Už, neviem sa, ste sa dneska asi používali z TeamSpeak, ale skôr dneska už je Discord, ale to je jedno. Nainstalujeme si, súhlasíme sa Starsi a nainstalujeme to na Windows. Pardon, videli ste moju peňaženku, ako vidíte, čokom rýchlo sa instaluje. A ja sa osvú, keď sa mi nainstaluje CurseForge. Ako musíte vidieť, už sa asi o chvíľu to instaluje CurseForge. Ako musíte vidieť, mám tu nainstalované tieto Atomsy. Tie som mával niekedy na sedmičkách, pokiaľ si niekto pamätá sedminy, aj na XPčkách, pred čo ja viem, 60 rokmi, nebo viac. Možno viac, jak 10 rokov. Čo je smutné. Ale starnú. Tam sa je OK setko počuť, lebo to točím čes nejakú v kuchyni, tak sa je počuť, jak sa varí. A to je jedno. Ja sa osvoju, keď sa načíta CurseForge, dobre, už sa načítal. Tam sa vám to neseká, lebo točím čes notebook a trochu som to upravil. Ja sa skúsim prihlásiť, pokiaľ mi to pôjde. No nič, ja sa asi nejdu prihlasovať, lebo ja som prihlásený na ničo, mám celkom nový Windows. To je teraz jedno, Continue as Cast. A teraz si vyberete Host a Game. Ja tam mám Minecraft, ktorý chcem, a tam je standard. Musíte si dať aj Adventure, a potom si musíte na trojtisk nastaviť viac možností, napríklad na akom disku chcete nainstalované modpacky a tak, pokiaľ si dobre pamätám. Tam je prosím modpack. Počkáme chvíľku, keď sa načíta, ja mám už trochu spomalený a napísame miner. Čo sa z Windows. A nájdeme si Miner Plus, ne? Tu je Miner Skype log official. Pardon, mama. Dobre, som späť. Som späť, teraz toto je install. Už z toho som netočil asi 2 týsne. Takujem sa minulé video, čo som mal 200 modov, čes 102 čas sliadnutý, myslím sa tak nejako, otvoríme si YouTube asi s tým. Mám nový systém, pardon. A točím to na starej z notebooku roku 2012, 112 sliadnutý, čo je super. Čo je celkom úspešné video na mňa. Dám si sa vám toto video bude páčiť, pokiaľ áno, musíte dať like, odber. Neviem, ako to bude s audiom, ale vylepším to, pokiaľ ste chceli tutoriál, jak vylepšiť audio cez AI-ko. Napríklad Adobe má na to super nástroj, Adobe Podcast, doporúčam. A neviem, jestli je tu teraz zadarmo, alebo ja som to naposledy používal, bol zadarmo. No, počkáme, keď sa vám číta Miner Skype log. Ja sa ospu, keď už budú tam, keď sa mi nainstaluje Miner. Tak sa zatiaľ. Dobre, ako už musíte vedieť, už sa nám stiahli, musím sa ostriať, už mi padajú vlasy, ale to je jedno, tam je play. A počkáme, keď sa načíta ten modpack. Teraz sa nám stane update pre Minecraft, lebo je nový. Nebojte, niekedy mám, neviem, sa sajtra alebo pasajtra, čo vidíte toto video, tak uploadnem ten Skype log, možno áno. A počkáme, ja to strihnu, nebo sa rýchlím a uvidíme sa, keď to bude iné. Ako sa inak, pardon. Ako sa inak máte ľudia, sa čakal, OK. Čo vy? Počkáme, keď sa prihlasí.
sa prihlasím cez môj originálny účet. Už som sa prihlasil, to má super čas identification, len kliknete písmeno. A ako môžete vedieť, už som prihlásený na účet. Ale mám dve účty pre Windowsy. Pokiaľ ste chceli tutoriál, rozmyslel sa, by som natočil tutoriál, jak sa najstať na taký upravený Windows 10, ale vypadá presne ako servery. Čo myslíte? Mohlo by to byť zaujímavé? Pokiaľ áno, napíšte to komentárov. I napíšte to komentárov, čo mám natočiť. A teraz táte hrať. Ja to mám po česky nebo po slovensky? Neviem. Ale to je jedno. Dobre. Sme späť. Ako môžete vidieť, už sa mi Minecraft načítal, len nereaguje. To je nekrásna hra. Neviem, kedy, asi pondelok, keď nebol útorok, natočím video o novom počítači, ktorý som si objednal z Allegra za 20 €, nebo koľko ma to stalo, 25, tak nejak. Ja trochu staršia, ale pokiaľ ste chceli, môžete napísať, chcete to vidieť, aj tak pravdepodobne to natočím a ukážu. Ako môžete vidieť, teraz už mám zapnutý miner, modpack, načítal sa, vám sa vám to neseká a teraz skúsim načítať ten môj svet z Macu, čo som si pretiahol a otestujeme, sa to bude fungovať. Tam sa točí a neseklo to, ale vyzerá sa točím, lebo teraz to točím cez Microsoft Xbox Bar, nebo čo to majú, Game Bar, musí OK počuť a počkáme, keď sa načíta Minecraft. Otočím to na starú i3. Tu má teraz po videu napísem parametre môjho notebooku, na ktorom to teraz točím. Provisorné. Čo myslíte o kvalitu mikrofónu? Ešte som sa to veľmi nepohrával, ale no, snad to bude OK, už sa pripájam na svet, snad mi nekresne miner. Ale ja som to točil predtým cez neoficiálny modpack, čo bol od fanúška, ale teraz to točím na oficiálnom, ale mody by mali byť snad rovnaké. Dobre, počkáme. Zatiaľ, čo čakáme, môžete dať like, odber, čo mi pomôže, pekné. Tak viem, pokiaľ ste dali a napísať nejaký pekný komentár o niečom. Napríklad, čo by som mohol natočiť alebo slepsiť, prosím, čo by som mohol slepsiť a ja to sa pokúsim slepsiť. Pondelok asi natočím, čo padám? Pardon, ja vypnú Shade 3. Tu mám to Shade 3, ja vypnú Shade 3, video settings. Trochu prenastavím Minecraft, je to bolo kúkatelné sa, ale ako musíte tu sme, vypneme grafik na fast, nastavíme off, nechču, vypneme shader packy, no, počkaj, F3, a 5 FPS, počkaj, sad je to OK, 120 FPS, stačí, vysinč, vypneme, dáme tie svoje FPS, samply, F3 musíme vypnúť, teraz mám necelých 30 FPS, no, dobre, je to, potom to budú ešte musieť prenastaviť slepsiť FPS, ale ako musíte vidieť, sme na mineru, no, už sa mi to trochu stabilizovalo na tých 7 FPS, čo je dobré, neviem na koľko to točím, ale to si s tým potom, ale to vám, dobre, tak tu sa vám toto video páčilo, pokiaľ áno, nezabudnite dať like, odberať si toto video, napísať nejaký pekný komentár a čaute.